Finalistky zmenárne chudnú pomocou redukčno-formovacieho programu Easy Body. Vyše 3000 žien vyskúšalo efektívne chudnutie na vlastnej koži. Minus 10 až 15 kg za 10 týždňov, to je možné cez program Easy Body jedine v Mozolany Trainings Fitness klube Žilina. Cviky s vlastnou váhou patria pri chudnutí k tým najlepším, a to nie len kvôli prirodzenosti ich pohybu, ale aj kvôli tomu, že k ním potrebujete naozaj málo pomôcok. Čo však potrebujete isto, je vedieť, ako ich správne cvičiť. Úplným začiatočníkom preto odporúčame aspoň krátku konzultáciu s trénerom. Všetkým ostatným prajeme už len veľa výdrže. Dneska si dáme tréning vlastne na princípe trénovania s vlastnou váhou, aby sme vlastne ukázali aj ľuďom to, že sa dá vlastne kompletne odcvičiť celé telo aj v domácom prostredí za pomoci jednoduchých pomôcok, ako je fidlopta a vlastná váha tela. Prvé cviky vlastne budú zamerané na brucho a prvý cvik budú skracovačky na fidloptu. Takže sadneme si na stred lopty, kolena mierne pod sebou, aby bola dobrá stabilita, aby tam nebolo zbalo. Ďalší cvik. Pre niektorých v podstate ľudí, ktorí už majú troška vypracovanejšiu tú spodnú časť brucha, tak môžu na sťaženie podbiedok si zachytiť fidloptu kolenami a ruky si dať vedľa tela. Pre tých ľudí, ktorí už sú ešte slabší, tak odporúčam ruky pod zadok a robíme jednoduché zdvihy nohami. Hore vidí. Zaradíme taký jednoduchý izometrický cvik. Izometria vlastne znamená, že držíme ten sval stále napnutý v nejakej pozícii. Takže skúsime takúto jednoduchú polohu zaujať. Dáme sa do takého kliku. Pre tých, ktorí sú ešte ťažší, tak odporúčam ešte mať nohy na kolená vlastne na zemi. Pre tých, ktorí zvládnu, tak sa dajú len takto. Zaťať brušné svaly, vydýchnuť a držať čo najdlhšie. Nasledujú potom jednoduché vlastne dámske kľuky zaradíme. Samozrejme u tých, ktorí vládzu, tak môžu tie klasické kľuky pánske. Sa opäť častá chyba je to, že ľudia dávajú zadok takto dozadu. To nie je dobré, pretože v podstate vtedy zaberajú viac deltoidy ako tie prsné svaly. Takže sa pekne nakloníme, aby boli nejaké oblasti tých ramien troška širšie. A ideme. Dolu klik, hore vidím. Vždycky keď sval zaberá, tak nasleduje výdych. Klasický mačací klik. Teda, pôjdeme tesne po prízeme, hore výdych. Áno? Takže teraz si ľahneme na brucho, ruky vystreme a budeme robiť kontrakcie na chrbtové svaly. To znamená, zaťať lopatky, hore vidí. Lakte vytačame smerom nahor, hej? Nie ani dolu, ale smerom nahor. Zaťať. A vystrieť tesne nad seba. Teraz sa dáme na štvornožky. Troška zaradíme aj zadné sedacie svaly. A znova ešte troška aj ten chrbatík prekrvíme. Takže budeme dvíhať protiľahú ruku a protiľahú nohu. Hore vidí. A hore zatneme zad. Áno? A dáme troška na uvoľnenie vlastne tých medzistavcových svalov, chrbtových svalí, takže pôjdeme mačací chrbát, áno? Hore vidí. Ruky bok a ideme výpady, hej, striedame. 1, 2. Teraz naradíme tie výpady zad. Tá vlastne teraz zaberá viacej tá zadná časť, respektíve tie glutéary alebo sedacie svaly.
a ideme hore, vidí. No? Vidí. Finalistky zmenárne chudnú pomocou redukčno-formovacieho programu Easy Body. Vyše 3000 žien vyskúšalo efektívne chudnutie na vlastnej koži. Minus 10 až 15 kg za 10 týždňov, to je možné cez program Easy Body jedine v Mozolany Trainings Fitness klube Žilina.